Skoro presne na deň po roku sa centrálne detské ihrisko v Žarnovici zaplnilo deťmi materských škôl. Zišlo sa tu 8 družstiev z materskej škôlky na ulici Andreja Sládkoviča a na ulici Lemnickej. Vlastne sú to predškoláci, triedy predškolákov, ktoré opúšťajú brány materskej škôlky. A touto akciou sa prišli takisto akože rozlúčiť. Tety a ujovia Centra voľného času a oddelenia kultúry aj tento rok pripravili pre najmenších množstvo športových, ale aj vedomostných súťaží. Každé družstvo postupne zbieralo body v jednotlivých disciplínach, ktoré poctivo zapisovali pani učiteľky. Prišli sme sem, lebo je posledná detská olympiáda predškolákov zo škôlky. Kákali sme cez čiaru, vozili sme vo fúriku také tehličky. Cvičili sme, hádzali sme lopty. Hrali sme také štipčeky. Podľa farieb sme ich triedili. Potom sme hrali, kto trafil loptu do koša. Stihli čik zvuk na jednu stranu a druhý to musel dávať zase ku nám. A potom boli hádanky, to ešte boli. Novinkou tento rok bola aj vedomostná disciplína, kde každé družstvo dostalo 5 hádaniek, ktoré museli zodpovedať. No a na záver sa ešte všetci zúčastnili veľkého štafetového behu so štipcami. Pozor, aby si nechádal, jeden štipec, utekaj. Berieš, utekáš, super. Bola to olympiáda, každý vlastne bol víťaz, aj keď všetky disciplíny sa bodovali, ale nakoniec každý jeden bol víťaz, dostal medailu s emblémom stuhy mesta vo farbe mesta Žarnovica a takisto sladkú odmenu. Ja si myslím, že dnešný deň im táto medaila bude pripomínať, s ktorou určite si myslím, že pôjdu v materskej škôlke aj spinkať a budú sa dneska s ňou píšiť aj cestou domov. A samozrejme sladká odmena, ktorú si každý právom zaslúžil. Toto bol len malý rozbeh aktivít pre deti, ktoré sa pripravujú k blížiacemu sa dňu detí. Presne o týždeň to budú rybárske preteky na Voznickom rybníku. Na tom istom ihrisku ako dnes mesto pripravuje veľkú celodennú akciu k Medzinárodnému dňu detí. No a nebude chýbať ani rozprávková cesta na hrad Revište. Ale to všetko až budúci víkend.